Bežkárske lyžiarske trate sú teraz v centre mesta, je to akási novinka. Ako vôbec táto myšlienka vznikla? Áno, máte pravdu, je to novinka. Vzniklo to na základe podnetu od občanov, ktorí z roka na rok viacej bežkujú v Banskej Bystrici a teda potrebovali trošku upraviť trate aj bližšie k ich domovom, a tak sme sa rozhodli, že začneme upravovať trate aj v meste a blízkom okolí. Dobre, a už keď tu robili stopu, tak ďakujeme pekne. Pre nás, čo sme rekreační športovci, čo aj ja sa tak posudzujem, vyhovuje nám to. Máme to blízko, terén je dobrý, čiže super. Táto trať pre bežkárov sa nachádza v Podlaviciach. Podobné sú aj v parku pod pamätníkom a v mestskom parku. Je to veľký záujem a ja verím, že sa nám podarí aj v nasledujúcom rozpočte vyčleniť dostatok prostriedkov, aby teda sme neudržiavali iba tie bežecké trate, ktoré sú v okolí Banskej Bystrice, ale aby sme ďalej mohli udržiavať aj tieto trate, ktoré sú priamo v centre. Priamo v centre mesta a tiež v jeho blízkom okolí sa počas tejto sezóny upraví asi 17 kilometrov úplne nových trás. Tie pribudnú k tradičným trasám v Kremnických vrchoch, ako sú Kordíky, Králiky či Skalka.